Meditácia Ľubomíra Stančeka. Matúš 19:3-12. Potreba autority. V Kristovej výpovedi máme jasné potvrdenie absolútnej nerozlučiteľnosti manželstva. Isté a rozhodné potvrdenie, ktorého sa drží cirkev po dnešný deň. Pre ľudí, ktorí požadujú čoraz väčšiu slobodu v oblasti etiky, zvlášť sexuálnej, vyžadujú uvoľnenie morálnej disciplíny, táto rozhodná zásada manželskej vernosti je zvláštnym kameňom úrazu. Takíto ľudia majú námietky voči pápežovi, voči cirkvi a cirkevným inštitúciám pre ten údajný nedostatok srdca a pochopenia. A predsa, ako vidíme, cirkev len stráži to, čo jasne sformuloval Pán Ježiš. Súčasný svet sa búri proti takýmto autoritatívnym požiadavkám. Vo všeobecnosti sme svedkami, ako sa rozpadajú a padajú všetky autority. Morálne, politické, dokonca aj vedecké. Prestáva sa rátať s vážnosťou rodičov, učiteľov, vychovávateľov, vážnosťou štátu a cirkvi. Nikto mi nemá čo hovoriť. Ja sám viem, čo mám robiť. Pri takomto odmietaní autorít a zindividualizovaní etických pravidiel pred našimi očami narastá chaos, bezprávie a uvoľnenie. Preto zároveň s úpadkom autorít vzrastá potreba autorít. Ľudia predsa chcú, aby im niekto jasne povedal, čo sa smie a čo sa nesmie, aby niekto kládol jasné a rozhodné požiadavky, hoci aj nepríjemné a ťažké, aby niekto zapaloval ľudstvu výstražné svetlá, hoci aj červené. Toto si vyžaduje pud sebazáchovy ľudstva, ktoré inakšie zahynie. A práve cirkev je a musí byť tou inštitúciou, ktorá počas stáročí má odvahu predkladať ľuďom v Kristovom mene normy a požiadavky, ktoré odporúčal. A ukazuje sa, že svet to oceňuje. V takej Amerike, kde sa určite najviac požaduje, aby cirkev zmiernila morálne pravidlá, a kde je najviac námietok proti pápežovi, že je príliš konzervatívny, v tej istej Amerike v roku 1994 vytipovali Svätého Otca ako človeka roka. Ale Svätý Otec len opakuje Kristove príkazy a zákazy.